Poznáte tú rozprávku, ako Ježko stretol zajaca, ktorý sa mu vysmieval? Ty máš krátke, zahnuté labky, ty by si ma v behu nikdy nepredbehol. To Ježkovi povedal zajac. Ježkovi sa nepáčilo, že sa mu zajac posmieva, a tak sa dohodli, že si zajtra dajú preteky. Ježko ale prišiel domov trošku utrápený. On totižto vedel, že ho zajac zajtra predbehne. Ale pani Ježková doma vymyslela, ako zajaca prekabátiť. Na druhý deň sa zajac a Ježko postavili na štartovaciu značku. 3, 2, 1, štart! Zajac vyrazil rýchlo ako blesk. Ježko sa ale rýchlo skryl za krík a pani Ježková vyskočila spoza stromu pri cieľovej dráhe. Vyhral som! Zakričala, tvárila sa ale, že je Ježko. Zajac bol tak šokovaný, že si vôbec nevšimol, že to bola pani Ježková a nie Ježko. Zahambený, že prehral, odišiel domov a už sa nikdy žiadnemu zvieratku nevysmieval.